V konečnom dôsledku neušetríte. Je veľmi dôležité vybrať si vhodnú podlahu. Samozrejme, každý má nejaký svoj budget. Podlaha je taký ten základ. Na ňu staviate všetko, ona musí veľa vydržať, všetko, čo padne na ňu a je taký ten základ toho domu. Všetko iné sa dá vymeniť oveľa jednoduchšie, ale keď položíte podlahu, na ňu nábytok, sedačky, stavané skrine, kuchyňu a potom sa rozhodnete, že kúpil som len takú, zatiaľ o 2 roky vymením, bude to veľmi náročné. Budete musieť všetky tie vstavané nábytky vysťahovať rodinu, lebo ťažko sa býva v rozostávanom byte, to bož ak sa bude napríklad robiť nivelačka. A v konečnom dôsledku vlastne zaplatíte oveľa viacej a preto všetkým našim klientom radíme, aby si zvážili kúpu podlahy a keď sa dá, aby ju dali ako na prvé miesto. Predsa len má vám vydržať všetko a dlho, takže musí byť odolná, kvalitná. Sedačku, keď sa vám nebude páčiť, alebo sa na ňu vyleje červené víno, ktoré nejde dole, vymeníte oveľa skôr ako podlahu. V ponuke je toho veľmi veľa. Ak neviete, čo sú kompozity, nevyznáte sa v skratkách ako je SPC, PVC, príďte. Poradíme takú, aby bola krásna, aby bola vhodná, aby rešpektovala váš rozpočet a aby vám vydržala dlho tu v Modo Design.